Trnava bola dedičkom 4. kola atletickej ligy, na ktorom sa objavili aj traja naši reprezentanti, ktorí sa zúčastnili olympijských hier v Japonsku. Všetci svoje súťaže vyhrali, ale dokázali sa motivovať na lokálne preteky. Tá motivácia je, myslím si, že možno, že väčšia ako keby som, možno väčšia ako som mal na olympiáde, ale teraz sa mi behalo oveľa lepšie ako na olympijských hrách a možno aj práve to, že som sa začal to atletikou trošku viacej za seba baviť, mi pomáha. Ja veľmi rada pomôžem klubu, keďže sú to preteky hlavne kvôli klubom a kvôli bodom. Takže ja mám rada tieto súťaže, pretože sme tu kvázi všetci a je to také iné, lebo vlastne aj v tom Sapore sme boli tak pomimo iných športovcov a tu sme zase spolu, takže je to také fajn. Paradoxne, pretože na olympiáde sa mi nezadarilo, čiže ten chtič súťažiť je stále dosť veľký, nevzdal som to, stále trénujem dennodenne, takže stále sa pokúšam o pekný výkon a teraz sa trápim viacej s technikou ako s tým, ak som pripravený, ale je to technická disciplína, raz to ide, raz to nejde a ja dúfam, že ešte posledné dva štarty budem mať kvalitné. Po štvrtom kole má najbližšie k titulu u mužov Slavia STU Bratislava a u žien Bystrická Dukla a EŽOG Nitra. V finále sa bude konať 15. septembra v Šamoríne.